Dnešná nedeľa je krestopoklona, tretia nedeľa Sviatého postu i my klaňajem sa Christu, Hospodu Bohu na kresti rozpiatom. I spomíname slova, ktoré Christos nám povil o kresti, že každý christianin by mal nositi svý krest, svoju namahu, svoj život, svoje povinnosti, čestný, dokonca, svedomito, pracovito, nezhadzovati zo sebe svoji úlohy, svoji služby, svoji povolania, na ktoré nás Boh povolal. Ale všetko krásne do posledného dňa doslužiti i urobiti všetko, što od nás sa očakávalo i što bola naša úloha vo vzťahu k Bohu i k bližním. I ďalej Isus Hristos hovorí: beda človeku, ktorý si chce zachraniti svoj život a pritom zahubiť svoju dušu. Keby aj celý svet získal, ale dušu zahubil, nejaký užitok mu to neprinese. I za to nám dneska treba si uvedomiť, že oveľa dôležitejšie, jak to, či my si zachránime život, či budeme zdraví, oveľa dôležitejšie je, či si zachránime dušu a či ju nezatratíme. I za to bym chtiel poprosíti i odporúčati každomu christianinu, každomu človeku virujúšťemu, že by v terajších dňoch dal pozor na to, že by pritom nezabol na molitvu, nezabol na Boha i neodvyknul si od lásky k Bohu i k ľuďom. Je to veľké nebezpečenstvo, ktoré teraz, keď si chceme zachrániť životy, nám hrozí, že zahubíme duši. Mnohí z tých, ktorí umerli v hriechach svojich, jak neveriaci, alebo de facto neveriaci, začínali s tým, že neprišli raz na liturgiu. I neprišli raz, neskôršie neprišli dva raz, potom tri raz, potom mesiac, potom pol roka, potom rok, i nakoniec zahubili dušu svoju. Na to treba dávati veľký pozor. I byti v každej chvíli pripravený zachraňovati životy druhých vece, jak svoje. Nezabudati na to, že by sme Boha proslavili, nezabudati na to, že by sme dušu svoju nakormili i oživili a druhým poslúžili. Koľko nenarodených dieťoch, takmer 10 tisíc len v našej krajine ročne sa zahubiť nenarodených. A nejaká veľká starostlivosť zo strany ľuďoch neprichádza, lebo zahubili druhých a nie nás. Už keď hrozí nám, už panika. Keď zabíjajú, vraždiať druhých, nit paniky. I to je nebezpečné, vidíte. Mnoho sa staráme o samých sebe. Mnoho sa staráme o svoj život zachrániť. Iba. A málo pamiatáme na druhých. Ja sa tíšu, že každý si chrániť svoje zdravie i takto mať byti. Nič proti nemôžeme povísť. Treba si chrániť i svoje zdravie. I Boh povil, že máme ľubiť bližní, jak sami sebe. Ale treba chrániť aj druhých. Treba pamiatať aj na životy druhých. I na nenarodených deťoch, i narkomanoch, i mnohých ďalších, ktoré umierajú v samovrahoch, i ďalších, ktoré umierajú v rôznych duševných, psychických nemocach po tisiači ročne. I nezabudati nám treba
na to, že sme boli pripravení každej chvíľky sa postaviť pred Božú tvár. Jak hovorí dneska Hristos na konci Evangelia, išči toto, što sluchajú tie Evangelie, mnohí uvidiať Carstvo Nebesné išči v svojom pozemskom životi. To povedal už pred 2000 rokami, lebo každý z nás sa skoršie či neskoršie po pár rokoch postaviť pred Božú tvár. I teraz máme pred ňou stojať i nás čakať hodina smrti, každého jednoho z nás. I na ňu treba byť pripravený. Všetko sme dokázali zdediť skutočný život, ktorý nás čeká vo večnosti. Toto je teraz skúška. Vážna, dôležitá, ale nehlavná. Hlavný život bude večný na novej zemli i v novom nebi. I netreba kvôli tým pozemským všelijakým marnostiam stratiť večnosť i dušu svoju. Vám to ešte ilustrujú na jednom príklade. Jem čítal o jednej ženi, virujúštej christianky, na jednom pravoslavnom prichode, na pravoslavnej farnosti, ktorá s kočiarom chodila popri cerkvi, lebo dieťa plakalo, musela letiť trošku vonka, a uvidela dvi ženy na lavočky sedíti. Jedna mala 50 roky a druhá bola jej dívka, môže 20 ročná. Obidve boli svojím spôsobom veľmi parádne oblečené i zjavne dobrý situované. I keď ich stretla, sa tá staršia 50 ročná oprosila, kedy to skončiť toto tam v cerkvi. A toto tam v cerkvi to bol pohrib, ktorý tam sa pravi slúžil. I ona hovorí jej, to tá mladá virujúšťa, a čom sa prosíte? Ona hovorí, bo chtela budem iti zapaliti svičku do cerkvi, zapaliti svičku do cerkvi. A ona hovorí, pani, spokojne choďte do chrámu, môžete iti zapaliti svičku, nič vám nebraní v tom. A ona hovorí, ja tam teraz nepídu, tam je pohrib. A my išči také sluchatí skoro. A moje dívky už ani teda. I ona hovorí, ale to bude išči dlho, išči pravi len začali pohrib služiti. I ona hovorí, ja radšej počekam, ja toto nechcú sluchatí. I tak tam zostala, zostali obidvi. A vtedy to tá mladá christianka si tak podumala hovoriť, zvláštne. Keď jem už len na našej farnosti zažila detských pohriboch. I tot malenký hrobík, ktorý tam pravi v cerkvi bol truhlak umeršov, ktorého chovali, patrila trojročnomu diťatku, ktoré z okna vypalo. Nemôžeme nikda znať, že či nám 50-ročným skoro, da kedy človek trojročný umírat, i mesačný, i týždňový, i všelijaký. A 50 roky skoro. I tak rozmýšľala ďalej do svojich takých skúseností, do svojich spomienok. I hovorí, mali sme 9-ročného obsluhanta. Chlopec, krásny, zdravý. Chtiel byť sviaštenikom. Jeho mamka, druhé dieťatko čakala. I mu našli nádor v mozgu. A keď umíral, už len jednu mal takú túžbu ku Bohu, že Bože, daj, že keď on sa dožil ešte svojho súrodenca. A nedožil sa. Aspoň mu obrázky namaľoval. Namaľoval obrázky, kde bol tot on i rodiče, i toto dieťa, čo som mal narodiť, tak si ho predstavoval. I potom rozmýšľala ďalej, si spomla na jednu mašu, ktorú mali na farnosti, ktorá dlho nemohla mať dieťatko s mužom i mnohom o tom hovorila, pretože sa s tým trápila. Potom sa jej narodilo dievčatko, krásne, zdravé. Otcovi dali ho na ruky, už pri porodi bol. Duže sa mu tišil. O týždeň dostal zápal oboj strany plus i umerlo dieťatko.
I potom rozmýšľala ďalej i si spomla na ďalšiu Nastiu, ktorá mala jedno dieťatko, duže tu žila po druhom i mnoho rokov čekali na druhé dieťa. I bola na dovolenky a blesk ju zabil. A jak ju vyšetrovali, to všetko zistili, že bola tehotná. I ona tak hovorí, to nikda nič nemôžeme znať. Kto koho, dej, jaký osud čakať. I nakoniec hovorí, ešte na jednu jem si spomla Irinu, ktorá išla do školky, sa ponáhľala po syna, po malú narodeninu, ju auto zrazilo i už neprišla dom. A tak si domáti, že to išli skoro, možno len vidíte, človek duže, duže neskúsený, duže neznalý. A práve to dnešný svet nás vede k tomu, že my prestávame rozumieť základným vecam. Žijeme v nejakom jak sni, v takej fatamorgani, že všetko je jakési jaké by tu len kvôli nám a neznám, čo ešte nás čekať. A realita nám unikať. Podstatné, najpodstatnejšie veci, ktoré nám hrozia, úplne nepovšimnuté sú na tom svieti. A z veci, ktoré kedy nie sú až také strašné, sa robí až to strašné. I potom to tá virujúšťa hovorí, prešiel rok, po roku zas ona bola pri cerkvi so dieťatkom už trošku väčšom a stretla toto mladé dievča, tú dceru, to tej 50-ročnej, čo hovorila, že išli skorej o smrti rozmýšľať. A toto dcera prišla za to virujúšťou, bo si na ňu spomla, že ju poznať, že už takto znakomí, že sa oprosiť. Prišla ko nej i hovorí, môžu i ty teraz zapaliť svíčku do cerkvi? Ona hovorí, samozrejme, spokojne, choďte zapaliť. A ona sa oprosila, tá virujúšťa, to tej mladej žena. A mamka, jak sa mať? A hovorí to ona, pred mesiacom na infarkt umerla. Vidíte, si dumala, či skoro jej bolo dumaty. I sa nepripravila, ani do chrámu vojty nechtila i sa bojala. A dievka už veci rozumu mala. Už prišla i sa otočila i išla zapaliť svičku, hoc aj chod, čo sa v cerkvi dialo. Lebo vecej u skúsenosti nabrala, vecej reality pochopila, vecej skutočného života sa jej odkrylo. Jak to v skutočnosti je, jak to chodiť s našim životom. Náš život je jak para, ktorá teraz je, ktorá sa zdomí i nebude po nej nič. Alebo jak hovorí apoštol Jakov, jak poľná tráva, ktorá teraz kvitne krásna, a zavtra vyschne i šmariať do ohňa. Neznáme nikdáme nič i nutne musíme raz odejť z toho sveta. I to je ten hlavný moment, na ktorý sa vám treba pripraviť i čestno i dostojno predstaviť sa pred Boha, jak ľudia, ktorí boli ľudské, ktorí boli priateľské, ktorí ľubili nielen samých sebe, ale slúžili druhým, ktorí sa starali o druhých, ktorí po sobi, čo si živé, pochabili na tom svete, ktoré sa obetovali pre druhých. Toto je potrebné, čo nám sa treba starať. Nám sa treba starať dobrý sa modliti, dobrý sa postiti, pričašťati Isusa Hrista, že by sme s Bohom žili a ne bez Boha, jak bezbožníci, a že by sme dobré skutky si vzali. Lebo na súdi Božom len oni nás zachráňa. Len naše milosrdie, len naša ľubov ku druhým, len to, že sme v ponočach ku deťom stávali, že sme chudobnomu listy dali, že sme odpustili človeku, ktorý nám ublížil, že sme vyslúchali nešťastného. S tým ideme i toto nám sa treba starať hlavne. Toto je hlavne. Sa starajme, jaký sme a nie, keľo budeme žiť iba. Keľo budeme žiť je výborná vec sa starať, ale hlavne sa starajme, jak to my budeme žiť. Jaký to my sme ľudia. Jak sa správame ku druhým, muž ku ženi, žena ku mužovi, rodiče ku deťom, deti ku rodičom, súrodenci ku súrodencom a tak ďalej. Toto my sa starajme, lebo keď my budeme mať živo duša a budeme dobré ľudia, potom mať zmysel aj nám žiť. Potom mať hodnotu aj toto roku, čo prežijeme. A budeme len
na príťaži, na bidu ostatným ľuďom, alebo zbytoční ľudia budeme, potom to ani tak nemá až nejaký veľký význam. Snáď len na to, že Boh dlho trpilivo čekal, či sa spamätáme. Už len na to majú zmysel potom náš rok, či by sme sa snad nespamätali. I dnešné druhé evangelie hovorí, no len zavolaj to tých prázdnych do mojej vinici, že by až to robili. I tak nám sa teraz staráti, že by sme nie na prázdno žili, ale na plno i slúžili druhým, i ľubili, i sa snažili urobiť, čo si dobrý každý deň pre blízkych, aj pre chrám Boží, i pre cerkov, i pre Boha, i pre duši druhých, i pre svoju vlastnú spasu. Naj Hospod Boh nám v tom pomáha, i v tom je odkaz dnešného Krista Hristovho, Isusa Hrista, ktorý celý svý život prežil služby druhým. I za pravdu, ktorú hovoril, ho zabili, lebo ho nepochopili. Dneska nás málo kto chápe i málo kto pochopí, i my toto sa ani vás nezamýšľajme na tom, len slúžme Bohu i spasíme duše svojej. Sláva Isus.